Vitajte priatelia. Dneska sa zameriame na hmyzovitú mimozemskú rasu. Dozviete sa, kto sú, odkiaľ pochádzajú a aj ich agendu, tu na Zemi. Hmyzovitá rasa patrí možno k najzáhadnejším mimozemským tvorom. Tieto bytosti pochádzajú zo Sombrerovej galaxie, ktorá je vzdialená približne 28 miliónov rokov. Vyvinuli sa pred stovkami miliónmi rokov na insektoidnej planéte, plnej hmyzu všetkého druhu, ktoré mnohé nepoznáme. Sú schopné používať nástroje, ale súbežne sa stali veľmi citlivými na zvuk a svetlo. Sú to hmyzovité bytosti, ktoré sa podobajú modlivkám žijúcim na Zemi. Stoja vzpriamene a sú vysoké najmenej 2 až 3 metre. Majú dlhý a tenký trúb. Ich hlavy sú hmyzovité v tvare trojuholníka, s veľkými šikmými očami, ktoré sú tmavohnedé až čierne. Ich farba tela je zvyčajne zelená, boli však pozorované aj s tmavohnedou a čiernou pokožkou. Ich telá sa skladajú zo segmentovaného exoskeletu, a niektorí unesení uviedli, že vyzerali, ako by boli pokrytí mastnou látkou. Boli pozorované s dlhými róbami v rôznych farbách, čo môže znamenať hodnosť, zatiaľ čo niektoré naopak na sebe žiadny druh oblečenia nemali. Ukážem vám reportáž o stretnutí s týmito bytosťami, zachytenými na kameru v Tajvane. Nenašiel som jej preklad, ale obsah hovorí sám za seba. 好，台湾难道现在出现外星人的踪影吗？国内飞碟协会公布了一张这民众呢在台东嘉明湖拍到照片，原本应该是高经过再三的鉴定，发现这张照片是没有经过修改或是造假的，也让协会现在是高度的怀疑，很有可能这就是外星人。高山美景的山坡上，乍看之下没什么，但把画面拉近仔细瞧，就在山丘的左侧，似乎有个形状和人相似的透明不明物体。近一点看，更发现头部呈圆锥状，形似螳螂，双手有蹼的形状，推判身高大约250公分，而且眼神似乎往摄影者的方向看。这是一名陈先生去年5月25号在台东嘉明湖拍摄到的照片，回家后才惊觉自己。Tajvanská ufologická spoločnosť získala fotografiu po tom, čo ju na mobil zachytil policajný dôstojník Chen Yang-huang. Všimol si, že obrázok obsahuje niečo, čo nevyzerá úplne normálne. A to, že na fotografii je vysoká, z polovice neviditeľná zvláštna bytosť. Fotku poslal do tajvanskej ufologickej spoločnosti, aby vyjadrila svoj názor. Jej členovia strávili celý nasledujúci rok skúmaním tejto fotografie. Doposiaľ nikto nebol schopný dospieť k presvedčivému vysvetleniu tejto zvláštnej bytosti. Jeden z odborníkov na fotografie, s ktorým sa o tejto snímke konzultovalo, neverí, že by fotografia bola nejakým spôsobom upravená, pričom poukazuje na dvojité expozičné čiary okolo bytosti. Čo naznačuje, že telefón bol pravdepodobne pri vytváraní fotografie v pohybe. To znamená, že tam skutočne niečo stálo. Toto je len jedno z mnohých pozorovaní hmyzovitých bytostí. Ak nahliadneme do minulosti, zistíme, že existuje nespočetné množstvo dôkazov, ktoré naznačujú prítomnosť týchto tvorov na Zemi, ako aj ich interakcie s ľuďmi, a to už pred tisíckami rokov. V niektorých častiach Afriky sú insektoidné bytosti považované za poslov bohov. Indiánske kmene Hopi a Zuni majú príbehy o bytostiach podobným mravcom, ktoré sa vynorili zo zeme a pomohli ich civilizácii. Ich vyobrazeniny môžeme vidieť v mnohých starodávnych kresbách. V egyptskej mytológii existuje insektoidný boh Kepri. Bol spojovaný s chrobákom, vďaka čomu je najznámejším insektoidným bohom. V južnej Afrike, v púšti Kalahari žije jedna z najstarších populácií na Zemi. Nazývajú sa Sanovia alebo Krováci. Ich kultúra je stará približne 80 000 rokov. Podľa ich príbehu o pôvode, neboli prví ľudia pôvodne stvorení bohmi, ale insektoidmi. Domnievajú sa,
že ľuďom dali dar v podobe jazyka a ohňa. Tieto mimozemské bytosti využívajú frekvencie na zmenu svojho prostredia a aj na komunikáciu. Vo svojej historickej minulosti boli tieto bytosti matriarchálne. Majú mocné ženské osobnosti, ktoré dominujú ich kultúre. Bytosti z vyšších dimenzií vytvorili väčšiu rovnováhu medzi energiami. Ženská energia je však stále medzi nimi veľmi vysoká. Sú veľmi pokročilí vo využívaní vibrácií zvukov a farieb, a túto schopnosť využívajú na liečenie a tvorenie. Vytvárajú silové polia, ktoré im umožňujú cestovať priestorom a časom. Mnohí abdukovaní počas svojho únosu hlásia prítomnosť tejto rasy. Aj keď ich rasa nie je tak známa ako iné mimozemské rasy, hrajú dôležitú úlohu v mnohých mimozemských kontaktoch. Síce majú vo zvyku komunikovať s unesenými telepaticky, niektorí však boli svedkami používania sluchového jazyka, ktorý pripomínal klikanie. Majú tendenciu pôsobiť ako dozorcovia, a často vyzerajú ako by boli vo vedúcich pozíciách pri únosoch. Všeobecne platí, že hmyzovité bytosti sú sprevádzané niekoľkými malými šedými mimozemšťanmi, ktorí podľa všetkého vykonávajú ich príkazy. Predpokladá sa, že tieto malé šedivé bytosti sú niečo ako roboty, ktoré sú ovládané a využívané rôznymi mimozemskými rasami. Insektoidi sa bežne podieľali na únosoch. Mnoho ľudí hlási, že tieto bytosti im telepaticky posielali príjemné myšlienky a slová, aby sa prestali báť. Účel ich únosov nie je známy. Niektorí kontaktovaní označujú tieto stvorenia za pozitívne, povznášajúce bytosti, ktoré sa snažia chrániť ľudstvo a Zem. Unesení často hlásia, že im boli ukázané holografické obrazy zničenia planéty, aby ilustrovali možný negatívny dopad, ktorý by mohol mať náš druh na planétu. Jeden možný scenár vysvetľujúci ich únosy je holografická forma vzdelávania. Niektorí po únose tiež hlásili zvýšenie svojich psychických schopností. Iní zas majú zo svojich skúseností s týmito bytostiami temnejší pohľad na vec. Podľa niektorých si chcú hmyzovité bytosti Zem podmaniť a ovládnuť ju. Iní sa domnievajú, že existuje program, v ktorom sa snažia pomocou ľudskej DNA vytvoriť nové hmyzovité druhy. Niektorí abdukovaní hlásia prítomnosť tzv. Vysokých čiernych. Tvory považované ako výsledok hybridizácie. Popísali ich ako veľmi vysoké a viac humanoidné než hmyzovité tvory, ktoré majú čiernu kožu a extrémne dlhé končatiny. Najchladnejšou črtou vysokých čiernych, s ktorými sa stretlo mnoho unesených, sú ich žiariace červené oči. Bez ohľadu na ich skutočnú motiváciu, na základe výpovedí unesených je zrejmé, že sa zaujímajú o ľudskú DNA. Najznámejší príbeh o únose pochádza od Lindy Porterovej z roku 1963. Tento príbeh si môžete vyhľadať a dozvedieť sa všetko, čo Linda popisuje. Dnes vám však porozprávam iný príbeh. Bol napísaný osobou s prezývkou Marlene. Pred niekoľkými rokmi som mala sny, v ktorých som bola unesená mimozemšťanmi. Boli to psychické zážitky, čo znamená, že moje telo ležalo v posteli, zatiaľ čo moja duša bola abdukovaná. Existujú fyzické ako aj psychické únosy. V jednom z mojich snov som bola unesená hmyzovitými bytosťami. Takto som ich nazývala. Predtým som ešte nepočula o žiadnych hmyzovitých mimozemšťanoch. Sú veľmi vysokí, oveľa vyšší ako človek. Tento zážitok bol veľmi skutočný. Bola som presvedčená, že to nebol žiadny sen, ale skutočný únos. Priviezli ma na inú planétu, kde tieto stvorenia mali zariadenia na budovanie ľudskej otrockej sily. Videla som niekoľkých ľudí, ktorí pod veľkou námahou niesli obrovské kamene. Boli pri nich tieto vysoké hmyzovité bytosti, ktoré ich zrejme strážili, pretože všade, kde išli ľudia, išli aj oni. V
tom čase som nevedela, kto ma uniesol ani kde som sa nachádzala. Nejakým spôsobom sa mi podarilo utiecť a schovať sa. Videla som skupinu asi 75 ľudí. Bolo tam s nimi 5 alebo 6 týchto bytostí. V rukách držali zbrane. Byť otvorený k týmto veciam je dôvod na výsmech a úsudok, čo sa týka môjho duševného stavu. Môžem vás však ubezpečiť, že všetko, čo tu píšem, je pravda. Neklamem. Zobudila som sa na vesmírnej lodi pripomínajúcej doručovacie vozidlo v tvare taniera. Bola tma, ale cez malé okienka obklopujúce plavidlo prúdilo svetlo. To plavidlo nebolo veľké, v priemere mohlo mať 7 až 9 metrov. Podľa toho, čo som vo vnútri videla, sa domnievam, že plavidlo bolo využívané na prepravu ľudí. Keď som sa v ňom zobudila, zistila som, že ležím na podlahe. Otvorila som oči a videla som asi 8 až 10 ďalších, ktorí ležali v bezvedomí vedľa mňa. Boli sme v otvorenom priestore. Nevidela som, kto riadil plavidlo, ani žiadnych mimozemšťanov, len spiacich ľudí. Keď som sa postavila, išla som k oknu a videla som, ako letíme ponad budovy vojenského typu. Zhora vyzerali všetky rovnako. Blížili sme sa k povrchu, pretože sme boli priamo nad budovami. Bol slnečný deň. Zrejme sa dozvedeli, že nespím a pravdepodobne ma znova omámili. Začala som sa opäť prebúdzať. Myslím, že som utiekla, pretože som bola sama a schovávala som sa. Videla som hmyzovité bytosti spolu s ich ľudskými otrokmi, ktorí stále niesli tie obrovské kamene. Mali na sebe roztrhané veci a vyzerali príšerne. Bola som od nich asi 30, možno 40 metrov. Pamätám si, že som sa pozrela na oblohu. Bola žltá a nie modrá. Vtedy som pochopila, že nie som na zemi a musela som sa odtiaľ dostať preč. Pomyslela som na svoj domov, a vtedy som sa ocitla v mojej posteli. Bola som vystrašená, pretože som vedela, že ma uniesli. Nebol to žiadny sen, ale skutočnosť. Nikomu som to nepovedala. O mimozemšťanoch som vedela len veľmi málo, a nikdy predtým som nepočula o hmyzovitých bytostiach. Bolo to možno pred 3 alebo 4 rokmi, kedy som počúvala rádio, v ktorom žena rozprávala o týchto bytostiach. Vtedy som si spomenula, že sa podobali modlivkám žijúcim na zemi. Sú to skutočné mimozemské stvorenia, ktoré sú s nami v spojení. Videla som 3 druhy mimozemšťanov. Malých sivých, hmyzovitých a ďalších, ktorí vyzerali ako vojaci. Svojím vybavením pripomínali hviezdnych vojakov. Neviem, kto boli, ale neboli to úplne ľudia. Stretla som ich po mojom únose, a nebolo to na zemi. Verím, že som bola na mesiaci.